Skúšame urobiť ten cvik, čo robí tá s chlapčekom, čo má Cocktail syndrom. Počkaj, ona mu chytí. Máme také labky dinosauria. Nevystieraj tak nožky. Ona mu chytí a tak mu dá, že akože hopa. Ale náš sa postaví stále. On stojí! On stojí! Timmy, sadni si. Hopa. Hopa, Timmy. Timmy, nerob. Čo robíš? Hopa. Ty stojíš? Ty stojíš? Prečo robíš také? Hopaj. Hej. Máš hopať takto a tak ti mám držať chodidielka. A nemáš sa pozrieť hore. A zase stojí. Čo robíš? Strašné oblečko akurát na sebe. Mám takéto demonštrácie. Tak. Tak. Hopa. Tak hopa. Tak hopa. Malý chlapček hopa. Je to taký kus chlopa. Malý chlapček strapatý. Ideš sa postaviť zasa? Ideš hop? Ahoj? A nepozeráme hore. Nepozeráme hore, počko, nemám ďalšie 4 ruky. Ako včera povedala fyzioterapeutka, Kamka, že potrebujem 6 rúk. Áno, 6 rúk. Pozri, ale túto mi stačí jedna a tu druhá a potom noha jedna mi stačí. No, čo? No povedz. Tak sa sedí. Za toto auto výborné od vás. Nožky narovnáme. A ide brum, brum, brum. A tu je taká hviezdička. Kukuk. Kukuk. Čo keby sme sa tu opreli jednou ručkou takto? Čo keby tu si sa tak oprel? Aby si bol narovnaný. No, kým vybavíme tú stoličku, ktorú som písala v storke, ten buffin, tak budeme skúšať takto hopať. Že budem držať chodidielka. Áno, Smejko. Ako ten tvoj dvojník z Instagramu, ktorému na rozdiel od teba vyšiel Cocktail syndrom a tebe nie. Pup, pup, pup. Pozeráme. Drepí. Nemáme ten spevňovač hrudníka, to by sme tiež chceli ten fixátor získať, alebo aspoň ten buffin. No. Vidíme. Tu zastáva. To by chcel už stáť. To by chcel po dome utekať. Ty mi náš. Takú radosť máš. Oddychneme, Oľno. Tak. Tak je pekne. Ne tak. Nepapame. Papaj sa o ručičky. To je taký maličký. Ty mi mamičky. To je taký maličký. Opiera sa o ručičky. To je taký maličký. Ty mi maličký.